Vianoce, Vianoce, prichádzajú. Počkaj, oni sú už tu? Takže čauko, čus a pite čus. Dneska sme tu takého špeciálneho vlogísku, ktorý je dňa... Stredu. No, asi je streda. Takže prajem vám šťastnú a veselú stredu a všetky... Počkaj, jaký je dátum? Že, to sú tie Vánoce, že? 24. No, však to poznáte. Teda večera k tomu patria rôzne zvyky. Každý má iné, každý používa iné. A darčeky. A niekto chodí aj na polnočnú svätú omšu. Uvidíme. A okrem toho, prečo vám ešte nezažila šťastné a veselé Vianoce, možno ste dostali nejaké pekné darčeky, pretože určite si to väčšina z vás pozrie až potom, čo si ich rozbalila. A aj tak, asi možno viete, niekto dostane knihy, elektroniku, rôzne oblečenie a čo ja viem, ešte rôzne iné veci. A okrem toho, chceli sme sa takto uvítať, že už dlho nebol vlog, na budúce bude možno nejaká hra, možno bude nejaká súťaž, takže nevedel som čo dať presne do ceny. Akým pádom by to išlo, pretože... No, ako by sa to žrebovalo. Uvidíme, to ešte nejak zistíme. Okrem toho, ako viete, že tu teraz zaneprázdnení, pripravuje sa, peče sa a všetko iné. Takže, no to by bolo vlastne všetko. O hodinku, možno neskôr budem mať večeru. Takže sa s vami rozlúčim a prajem vám šťastné a veselé. A k tomu nezabudnite. Pij džús. Áno, šťastné a veselé. Čus.